Vítam vás pri dnešnom videu a dnes sa budeme baviť na tému voda. Sledujte vodu alebo watch the water. Aký to má význam a prečo sa táto správa neustále objavuje v posledných Q-drops, v posledných napovedách a tak ďalej. Najprv by som vás chcela zoznámiť s jednou rodinou a táto rodina sa volá Passer. Je pokrovnou líniou francúzskych panovníkov. A čo je zásadné, vlastníkov akcií typu 1 alebo typu A v stovkách najväčších a najstarších spoločností v USA. Jedna vec je istá a to je, že majú na sklade Mailand. A zoznam správcov vlastníctva ich spoločnosti bol zverejnený iba na základe súdneho sporu, čiže jediného prípadu, ktorý môže zákonným spôsobom viesť vládnu inštitúciu k súkromnej jurisdikcii trustu, súkromného trustu tejto rodiny. Tu vám ukážem, toto je vlastne len 1/3 podielov ich firiem, takže tu si ich môžete pozrieť. No a hádajte, čo som našla. Napríklad poradové číslo 232 spoločnosť Heinz Pickle je veľmi zaujímavá. O Heinz Pickle ste určite už počuli vo viacerých Q-drops. A vlastne komu sa títo volení vodcovia hlásia? Je tam J.K. Johnovi Kerimu. Ak neviete o Johnovi Kerim, tak on sa oženil s dedičkou spoločnosti Heinz, čiže tam je absolútne spojenie. Rodina Passerovcov bola trojský kôň. Louis Cass Passer, jediný syn Marie Antoinette a Ľudovíta 16. bol, keď ich vlastne popravili, pod ochranou kráľa Juraja 3. Bol prepašovaný z Paríža pod menom rodinného spolupracovníka Passer a nakoniec bol poslaný do Londýna, odkiaľ pod ochranu Juraja 3. odchádza do Severnej Karolíny. Otázka je, prečo by anglický panovník chránil vlastne Francúza, pretože sa zotávali z nákladnej vojny. No, takže z toho vyplýva jedna vec, že elitné rodiny sa navzájom chránia, čo je fakt. Ale je tu niečo oveľa väčšie a vracia sa to ku koncu revolučnej vojny a Parížske zmluvy. Vlastne týka sa to zásadne Ameriky a zásadne námorného práva, ale po poriadku. Čiže poprvé je dôležité vedieť, že Američania majú 4 dokumenty, ktoré tvoria ich organické zákony. A sú to konkrétne vyhlásenie nezávislosti, články konfederácie, severozápadné nariadenie a ústava. Benjamin Franklin bol vedúcim hodnostárom povereným ukončením vojny a nastolením americkej suverenity v očiach Európe. Sprevádzal ho John Adams. Benjamin Franklin bol skutočný patriot, ale bohužiaľ bol tiež lojárny slobodomurárstvu a veľa času trávil vo verejných domoch a v neslavnom klube Hellfire. Klub Hellfire bol miestom čistej zhýralosti, a taktiež sa hovorilo o ňom ako o mieste pôsobenia elitnej tajnej spoločnosti s názvom The Order of the Second Circle, čiže rád druhého kruhu, kde medzi ich aktivity patrili falošné náboženské obrady, ktorých účastníci boli prezlečení ako postavy z Biblie. No a Benjamin Franklin po rokoch v Anglicku, Francúzsku a Holandsku a vlastne výsledkom bolo, že bola podpísaná Parížska zmluva, ktorá v zásade chránila lojalistov pred zabavením majetku a vyhlásila mier medzi národmi. Ale čo bolo zaujímavé v tejto Parížskej zmluve, a teraz veľmi veľké ale, bola jednočlenná veta v článku 4, a to konkrétne depth, čiže dlh. A článok 4 tejto Parížskej zmluvy hovorí, budem citovať, je dohodnuté, že veritelia na akejkoľvek zo strán sa nestretnú so zákonnými prekážkami pri vymáhaní celej hodnoty v šterlingových peniazoch všetkých doteraz uzavretých dobromyselných dlhov. To je každý
komu dlhujú peniaze, môže na jednej strane zbierať hodnotu tohto dlhu v čistom šterlingovom striebre. To znie zatiaľ rozumne. Je dobre známe, že v tomto období mali USA vojnový dlh a tak vstupuje do hry celé dobrodružstvo s našim priateľom Alexandrom Hamiltonom a prvou bankou USA. Podľa zákona a v súlade so zmluvou to znamená všetky dlhy. V podstate dlh je dlh, nie. Zaplatí sa dlžníkovi a to je všetko. Ale USA v tomto prípade nemal iba vojnový dlh. No, čo je na tom zaujímavé, to boli veritelia. Kto boli vlastne veritelia? Boli to spoločnosti čarterových spoločností pre akciové kolónie, napríklad veľmi slávna The Virginia Company, Plymouth Company, Carolina a tak ďalej. A kde ste predtým vlastne počuli tento výraz? Akciová spoločnosť. Prvou akciovou spoločnosťou a vlastne kvázi narodenie modernej korporácie bola východoindická spoločnosť. A táto spoločnosť bola vlastne dvovtipný benátsky koncept, ktorý legálne oddelil firmu od vlastníkov. Čiže prvýkrát bola oddelená entita firmy od vlastníka. Z tohto celého vyplýva, že Amerika, Kanada, Austrália a všetky britské kolónie majú svojho majiteľa, a to čiernu šľachtu, ktorá dodnes chránila svoje aktíva v trustoch, ale začala podnikať. Tieto aktíva boli chránené na základe obecného práva, čiže common law, ale začala podnikať prostredníctvom corporations, bez rizika. Čo sa týka tej čiernej šľachty, tak sú do toho v podstate sú do toho zapletené krajiny House of Este, čiže to je všetko čierna šľachta európska, House of Hanover a House of Welf. Ak sa niekedy na súd dostane dôveryhodný prípad občana, ich záruka spočíva vo vlastníctve tohto súdu, pravidiel a sudcu, ktorý v podstate sedí na lavici. A môže urobiť, čo oni potrebujú. Čo sa týka vlastne práva a toho, ako obyčajové právo a toho, ako vlastne toto komerčné právo vznikalo, tak vám poviem 4 mená, a to sú konkrétne Robert Flood, John Dee, Francis Bacon a kráľ James I. Títo štyria muži mali veľký dopad na právo a na kresťanstvo. Všetci štyria boli autorom Biblie kráľa Jakuba. No problém bol v tom, že ono to až neboli taký, až takí dobrí kresťania. Pričom prví traja boli homosexuáli, pedofili, rozekruciani, preluciferiani, alchymisti, ktorí snívali o novej Atlantíde. No a viete, čo ešte urobil kráľ Jakub? Nariadil, aby sa jeho Biblia používala ako jediná na súde. Čo v podstate znamená, že jedným ťahom nariadil to, aby to, čo počujete v kostole, bolo to, čo súd používa na definovanie pravdy. Je veľmi dôležité, aby sme videli vlastne cez všetky vrstvy tohto podvodu. Čiže aby som sa vrátila k tomu rozlíšeniu toho práva a prejdeme potom už konkrétne k tej vode. Je tzv. Common law, to je obyčajové právo. Už čoskoro uvidíme, že je to zákonný prostriedok nápravy, ktorý sa má použiť v The Great Awakening, čiže vo veľkom zobudení, a je vlastne toto právo ruší všetky podvody. Samozrejme, že čierna šľachta nenávidí spoločné právo pre ľudí, ale milujú ho pre seba. No, uprednostňujú, aby my ako ľudia sme fungovali na základe obchodného zákona, ktorý sami oni navrhli.
Obyčajové právo je nepísané a neexistuje žiadna kniha so zoznamom zákonov. Namiesto toho je založená na 1000 rokoch zdravého rozumu, zvykov a princípov spoločnosti, tzv. Zlaté pravidlo. Všeobecné právo, čiže common law, je známe ako právo každej krajiny alebo ústava, pretože vyplýva zo spoločenských zvykov a má tak korenie v pôde. Čiže je priviazaná k pôde, k zemi. A to znamená, že vy ako občan akéhokoľvek štátu máte prirodzené právo na existenciu v krajine a môžete si robiť, čo chcete, pokiaľ neobližujete iným osobám a zachovávate mier a ctíte svoje zmluvy. Obchodné právo na druhej strane je ale všetko o zmluvách. A vlastne tu prichádzame k tomu dôležitému momentu, kedy existencia obchodného práva vznikla na vode a nie na zemi. No a čo to má všetko spoločné s Amerikou, s rodinou Paserovcov alebo s Bibliou? A musíme si ešte zaviesť niektoré základné princípy, aby sme videli vlastne, o čom to je. Na obchodnom práve nie je totiž nič zlé, ale v skutočnosti slúži ako nevyhnutný most medzi národmi s protichodnými spoločnými zákonmi. Obchodné právo bolo urobené zmluvou medzi dvoma alebo viacerými stranami s tým, že zmluva je zákon. Nezáleží na tom, kto je v politike alebo ktorá rodina sedí na tróne. Prešla by som trošku ku kráľovnej Eleanor, ktorá bola tiež veľmi zaujímavá osoba a v mnohých ohľadoch bola rozhodujúca. Táto bola pravnúčkou Viliama I. dobyvateľa a matkou kráľa Jána. Títo dvaja muži boli tiež natrvalo vrytí do dejnej štruktúry a ich rozhodnutia do veľkej miery ovplyvnili celú našu globálnu ekonomiku. A pýtate sa prečo? Poprvé preto, že William dobyvateľ navždy zmenil Anglicko svojim víťazstvom nad posledným z anglosaských kráľov, ale napriek tomuto jeho veľkému víťazstvu bolo jedno malé a maličké miesto, ktoré nemohol poraziť. A tým miestom bolo tzv. Staré námestie. Čo je Staré námestie? Staré námestie je City of London, čiže dnešný Londýn. Nachádza sa v najstaršej rímskej štvrti, Londinium, a už takmer 1000 rokov bol osídlený v čase, keď prichádza William I. Uzavrela sa vtedy dohoda vo forme charty Williama a vlastne oni používali obchodné právo, čiže Lex Mercatoria. Toto miesto je vlastne dosť zaujímavé. Aby ste pochopili tie súvislosti, teraz prichádza Ján Bezzemok, ktorý podpísal vlastne Magnu Chartu. On bol v podstate dosť podobný tomu, ako ho stvárňujú v Robinovi Hoodovi a bol taká kvázi lasica. A okrem toho, že podpísal Magnu Chartu, aby ste pochopili, s čím to súvisí, vlastne súvisí to s tým, že odovzdal Vatikánu nadvládu nad globálnym obchodným systémom. Podpísal jednu zmluvu, tzv. Bula Aurea, ktorá dala celé Anglicko pod ochranu pápeža. A táto bula stále platí. Čiže týmto sa stáva Anglicko a celé Spojené kráľovstvo jeho vazalským štátom. A dodnes je tá bula platná, čiže Anglicko je dodnes vazalským štátom Vatikánu. Čiže ak by som si to tak zrekapitulovala, tak Anglicko je vazalský štát pápežstva, ale mesto Londýn nie je. Mesto Londýn má svoju suverenitu. To je už, čo sme vám ukazovali aj na kráľičej nore mnohokrát, že vlastne mesto Londýn je autonómne. A tým pádom Magna Carta je neplatná, pretože Bula Aurea zvíťazila vlastne nad týmto dokumentom podpísaným pod nátlakom. No a teraz sa presuňme k
vlastne k pochopeniu pápežstva s týmto mocenským komplexom. Ak bola bula aurea absolútnym začiatkom tohto sprisahania, naplno sa rozbehla o 100 rokov neskôr, keď pápež Bonifác VIII predniesol nasledujúcu masívnu pápežskú bulu, a to konkrétne Unum Sanctum, ktorý z pápežstva, čiže z Vatikánu, urobil trusty pre celú planetu. To znamená, že prebral globálnu ekonomiku celej planety pod svoje krídla. A dodnes je Vatikán základom súkromnej dôvery, nazvanej The Global Estate Trust. A samozrejme, že v priebehu nasledujúcich niekoľko 100 rokov vznikla séria trustov a tak ďalej. Čiže môžeme skonštatovať, že Unam Sanctum je linčovacím kolikom v podstate celej globálnej ekonomiky. A ak sa zmluva alebo trust urobí v súkromí, je to jeho vlastná jurisdikcia. To znamená, nemá právo nahliadať žiaden sudca, žiadny predseda, žiaden právnik a ani vlastne mať nič spoločné. V podstate je to veľmi, veľmi dobrý biznis. Len spôsob, ako preraziť vlastne túto súkromnú zmluvu alebo dôveru v súkromie, je samotné obyčajové právo, ktoré Deep State nechce používať. Inými slovami, nemôžete uzavrieť trust alebo nemôžete uzavrieť zmluvu, ktorá by narušila mier. Preto QAnon a vlastne tie Q dropsy hovoria, že bohatstvo zhromaždené po generácie nakupuje všetku energiu. Moc po generácie kupuje viac majetku a viac kontroly. Viac bohatstva, viac kontroly kupuje krajiny a ich obyvateľov. A je tu odkaz na Benátky, ktoré nikdy nič nevyrobili okrem umeleckých, kultúrnych a architektonických inovácií. Existuje len toľko, čo vyrobíte, keď bude váš celý národ sedieť na malom ostrove. Názov tejto hry je obchod. A obchodníci sú obchodníci. Čiže prečo sa vlastne tie Q-drops zaoberajú Nickom Picklesom? Nick Pickles je skutočne súčasťou rodiny Passer a vlastne QAnon neoblomne hovorí o zlom chlapcovi NP, čiže Nickom Picklesom. A táto osoba sa veľmi podobá na výkonného riaditeľa Facebooku, Marka Zuckerberga. Je tam určite je tam vizuálna podoba, takže môže to byť nejaké spojenie, pretože všetky tieto bloodlines alebo pokrvné línie v podstate sú všade okolo nás a dávajú pozor. Všetci, vlastne tí najhlavnejší, pre nich je pokrvná línia kľúčová. No ale späť našej historickej perspektíve, lebo to som trošku odbočila. Čiže Benátky a obchodníci, obchodné právo, ktoré je založené na vlastne fénickom práve. A tu nám prichádza tá voda. Sledujte vodu. Čo teda je s tou vodnou vecou neustále? V skutočnosti takmer všetky hlavné mocnosti v staroveku operovali z mesta, nie teda z veľkého nejakého územia, odtiaľ pochádza aj výraz mestský štát. Ale Fenícia bola iná. Ich mestské štáty boli vždy obklopené vodou. No a v podstate tu prichádzame k starodávnym fenickým obchodným cestám, kedy v čase Chamurapiho a faraónov dominovala Fenícia nielen v obchode okolo ich rodnej krajiny Kanán, ale ich dosah sa rozprestiel na troch kontinentoch a 5 veľkých tiel vody, čiže 5 veľkých vodných tokov. Nie je prekvapením, že všetky naše moderné morské zákony pochádzajú z tejto skorej doby, aj keď Feničania nemali lex mercantoria, to znamená obchodné právo, ale mali tzv. Lex Rhodia, čiže staroveké námorné právo. Čo toto námorné právo je? Je to vlastne poistenie námorného obchodu. V podstate, ak by som vám v skratke mohla
vysvetliť, o čo tam ide. Ide o to, že lode sa potápali, obchod je riskantný, Lex Rodia bol v podstate celkom v pohode, pretože napríklad ak posádka musela odľahčiť loď s hodením predmetov cez palubu, všetky zúčastnené strany platili rovnako. Čiže jednalo sa tam o tzv. Zdielané riziko a toto zahŕňalo tiež veci ako vraky lodi, pohľadávky, nákladné listy, spodné dno a tak ďalej. Tu je tá voda veľmi zaujímavá, pretože sa stalo, že Rimanom sa Lex Rodia páčilo natoľko, že si ho adoptovali. A veľký cisár Justinian ho dokonca aj kodifikoval a po páde Ríma ho začala používať Svätá Rímska ríša a to Benátky vlastne využili a prevzali to tiež. A neboli to celkom námorné zákony, ale v podstate niekedy sa príbeh stáva našou históriou. A tu prichádza do hry František z Assisi, ktorý tvrdí, že rímsky kult a benátske zmie sa v roku 1250 natrvalo spojili s mestom Londýn a vlastne tým aj s pápežom. A pápež, Benátky a mesto Londýn uzavreli tajný spoločný podnik. Dnes ho poznáme pod názvom Holy Seal alebo Svätá stolica. Do roku 1250 mali Benáčania vo svojich námorných nariadeniach najsofistikovanejší zo všetkých právnych systémov a prešli do konsolidovaného kódexu. To znamená zákon o vlastníctve a dlhu, zákon o peniazoch, zákon o pôde, mori a majetku. A tu máme celú tú podstatnú vec. Zrodil sa námorný zákon. Poviem to úplne jasne. Je to námorné právo, admirality, ale netreba si to samozrejme, že pliesť s námornou verziou OSN, to je niečo úplne iné. Ak chcete vedieť vlastne úplné detaily o námornom zákone, spomína to moja priateľka, budete mať nalinkované tam vizuál na Slobodnom vysielači, pod videom sú tam dva linky a ona tam rozoberá úplne podstatu toho námorného práva. Úplne do detailov, takže určite si, ak budete mať záujem pod videom, máte tie odkazy, môžete si ich pozrieť. Takže v podstate admirálne alebo námorné právo je právny predpis, ktorý upravuje námorné otázky a súkromné námorné spory. Právne predpisy v oblasti admirality pozostávajú z vnútroštátneho práva o námorných činnostiach a zo súkromného medzinárodného práva, ktoré sa vzťahuje na vzťahy medzi súkromnými stranami. Ak ste už počuli niektoré z týchto výrazov, tak sú to výrazy námorného práva. Je tam napríklad spriaznená duša, poplatok, absolutórium, likvidita, úver, breh, mena, leadership. Toto sú všetko výrazy námorného práva. V očiach zákona admirality je človek braný ako duša na obchodnom mori a toto právo je správcom všetkých duší, živých i mŕtvych a vlastne správcom je pápež. V podstate aspoň si to myslia. Čiže, aby som to zrekapitulovala, bežné právo, to je to common law, znamená neubližujte, zachovajte mier, dodržiavajte zmluvy. Pričom to námorné alebo admirálske právo, o ktorom hovorím od začiatku, znamená vlastnícke právo, dlh, peniaze, more, majetok, medzinárodné právo pre súkromné subjekty. A zákonný obchodník a vlastne sú zmenky, prevoditeľné nástroje, cenné papiere. A v tomto je v podstate celý problém. Sledujte vodu. V mojom ponímaní znamená, že Trump a samozrejme aj jeho partneri sa snažia vyvliecť z námorného práva, pretože námornému právu podliehame úplne všetci, či to vnímame alebo to nevnímame. Pretože vlastne naša duša bola predaná Vatikánu a takisto naše listy
Keď sa narodíme, tak každý dostane v podstate rodný list a každý tento rodný list je zaregistrovaný vo Vatikánskom traste na londýnskej burze. Čiže v podstate oni obchodujú s vašou hodnotou. Jeho štát ako korporát obchoduje nielen s vašou hodnotou, ale aj vlastne s vašou prácou, s vašou dušou. Čiže v podstate váš štát vás predá úplne od začiatku. Ešte sa len narodíte, už ste predaní. A toto je veľmi podstatné, aby sa tento zákon celosvetov zrušil. V podstate Deep State nechce, aby sa toto zrušilo, ale okrem iných vecí Trump trvá na tom, že toto sa zruší po celom svete. A netýka sa to len Ameriky, týka sa to celého sveta samozrejme. Na záver len taká jedna pripomienka, že každá, nielen USA, ale každá jedna krajina má tri právne formy. Čiže je dobre sa zamyslieť, že v ktorých vlastne správnych fóriem žijeme my. No, ak ste nevedeli, že existujú všetky tri právne formy jedného štátu, tak vedzte, že by ste sa mali nad tým zamyslieť, pretože ak by ste chceli nejaký dôkaz, tak najvyšší súd Spojených štátov vydal najmenej 8 samostatných prípadov, ktoré jasne uvádzajú, že existujú trojo Spojených štátov a teda každý má svojich vlastných občanov. Nakoniec vám len úplne ako poslednú myšlienku spomeniem jeden film, na ktorej nás upozorňuje Q Drops, a to konkrétne film Sum of All Fears, súčet všetkých strachov. A je to film, v ktorom atomovú bombu získava zlomyselná skupina, vedená východoeurópskym megabohatým nacistom. No, zatiaľ je všetko známe, ale čo keby to bola pravda? Ďakujem vám pekne za vypočutie dnešného videa. Porozmýšľajte a určite mi dajte vedieť, čo si o tom myslíte vy. A budem sa tešiť na vás pri mojom najbližšom videu.